Najvážnejšie dôvody, ktoré sú obsahom správy, by som zhrnul do dvoch podstatných bodov. Ohrozenie verejného zdravia a ohrozenie suverenity štátu. V tejto súvislosti bolo potrebné už aj v predkladacej správe dať do pozornosti závažnosť ambícií WHO zasahovať do suverenity štátu, teda aj Slovenskej republiky, do ľudských práv a základných slobôd, riadiť mimoriadnu pandemickú udalosť a nariaďovať pandemické opatrenia prakticky na celom svete jedinou osobou, generálnym riaditeľom WHO, a tiež skrytý prioritný zámer obidvoch uvádzaných dokumentov, ktorý sa javí skôr podpora zisku farmaceutického priemyslu a naň naviazaných distribučných aktérov, ako skutočná ochrana zdravia obyvateľstva a prospech verejných zdravotných záujmov. Podľa článku 1 Ústavy Slovenskej republiky je Slovenská republika zvrchovaný, demokratický a právny štát. Slovenská republika uznáva a dodržiava všeobecné pravidlá medzinárodného práva, medzinárodné zmluvy, ktorými je viazaná, a svoje ďalšie medzinárodné záväzky. Podľa článku 7 odstavca 5 Ústavy medzinárodné zmluvy o ľudských právach a základných slobodách, medzinárodné zmluvy, na ktorých vykonanie nie je potrebný zákon, a medzinárodné zmluvy, ktoré priamo zakladajú práva alebo povinnosti fyzických osôb alebo právnických osôb a ktoré boli ratifikované a vyhlásené spôsobom ustanoveným zákonom, majú prednosť pred zákonmi. Ak by teda pandemická zmluva po jej ratifikácii Národnou radou Slovenskej republiky platila na území Slovenskej republiky, práva, no najmä povinnosti stanovené v pandemickej zmluve by mali prednosť pred zákonmi Slovenskej republiky. Ako prioritné ciele teda vo vzťahu k tejto úlohe som si stanovil zabrániť nedovoleným zásahom do suverenity Slovenskej republiky nútenými opatreniami WHO počas vyhlásenej pandémie, zabrániť ďalšiemu poškodzovaniu zdravia obyvateľstva Slovenskej republiky v dôsledku nepremyslených a WHO nanútených pandemických opatrení, zastaviť očkovanie mRNA vakcínami, u ktorých neboli uskutočnené všetky štádia vysokokvalitného, spoľahlivého a etického klinického výskumu vnútroštátnymi prostriedkami a do voľného obehu boli pustené podmienečne, a to až do preukázania bezpečnosti a účinnosti, založenej na spoľahlivom klinickom výskume a po vyvrátení vedeckých dôkazov rizikovosti a škodlivosti na zdraví predložených v prílohe číslo 4 a 13, ktoré sú súčasťou správy, a zároveň po zavedení účinného systému monitorovania vakcín a ich bezpečnosti, aj po ich zavedení medzi obyvateľstvo s cieľom monitorovať ich dlhodobé účinky a zároveň po zavedení kompenzačných programov na kompenzáciu za škody z očkovania a po právnej úprave kompenzačných záruk. Že počas rokovaní OSN minulý týždeň sa uskutočnilo neformálne stretnutie delegáta za Slovenskú republiku s generálnym riaditeľom WHO a diskutovalo sa údajne o tom, že sa postupne pracuje na schválení pandemickej zmluvy Slovenskou republikou a komplikácie spôsobené splnomocnencom sa postupne odstránia. Patologické cesty po aplikácii mRNA preparátov predstavujú závažné poškodenie ľudského zdravia a vedú k zápalovo-trombotickým komplikáciám, nádorovým ochoreniam, priónovým ochoreniam, spontánnym potratom, transfekcii z očkovaného na neočkovaného, náhlej srdcovej smrti, autoimunitným ochoreniam, neurologickým ochoreniam a zmenám ľudského genómu. K jednotlivým témam som poskytol dôkazy a navrhol postupy na ich odstránenie. Kompletnú správu poskytujem laickej aj odbornej verejnosti k nahliadnutiu na webovom sídle splnomocnenca a zverejním na svojom osobnom profile. Poskytnem ho rovnako aj všetkým médiám. Z môjho štatútu vyplývajú tak obmedzujúce kompetencie, že až do posledných dní som ich nedokázal zlomiť a nakoniec môžu účelovo ohroziť oni mňa. Vláda Slovenskej republiky ma menovala a vláde Slovenskej republiky zo všetkých síl sa usilujem povedať podstatu a pravdu o pandémii COVID-19, no nakoniec aj tak moje vyjadrenie musí mať charakter len dôvodného podozrenia a odporúčania. Najzávažnejším dôsledkom celej tejto vykonštruovanej operácie s názvom pandémia COVID-19 je ohrozenie ľudského zdravia a overenie si naivity obyvateľstva planéty podprahovo poslúchať. Existuje obrovské množstvo indícií a dôkazov o tom, že vírus bol umelo vytvorený v laboratóriách typu Gain of Function vo Wuhane. Mená a procesy vývoja jednotlivých zložiek vírusu, patenty k inzercii, pôvodné vírusy, z ktorých sa zložil SARS-CoV-2, PCR metodika, vývoj mRNA technológií, predpoklad správania obyvateľstva pri lockdownoch, vývoj nanotechnológií, to všetko je k dispozícii v mojej prílohe. Prenos z Wuhanu bol s najväčšou pravdepodobnosťou zabezpečený infikovaním zúčastnených osôb počas armádnych olympijských hier v roku 2019 vo Wuhane.
Úloha Ukrajiny na pokračovaní výskumu financovania laboratórií následne po armádnych olympijských hrách je nateraz účelovo spochybňovaná. Avšak obavy, ktoré pochádzajú od prezidenta Putina ohľadom biolaboratórií, je fakt, ktorý je zaznamenaný. Po vpáde ruských vojsk disponovala Ruská federácia dôkazmi o ich prítomnosti aj dôkazy o financovaní ich činnosti z USA. Pentagon svoje aktivity na Ukrajine priznal. To, že vírus SARS-CoV-2 a hlavne jeho časti sú biologickou zbraňou, jedného dňa uznajú aj súdy. To, že išlo o akt bioterorizmu, je v súčasnosti veľmi citlivá téma vzhľadom k prebiehajúcej kampani na prezidentské voľby v USA. Súdne procesy však v tejto veci prebiehajú a budúci prezident pravdepodobne bude tišiť rozsah zodpovednosti USA za vývoj tohto vírusu. Či tu ďalšia pandémia bude alebo nie, nie je otázka či, ale kedy. Jeden z najväčších finančných donorov WHO, Bill Gates, ktorý sa dokonca usiloval, myslím, že v roku 2012, presadiť cez svoju nadáciu Bill a Melinda Gates Foundation, aby sa stal jedným z členských štátov, sa niekoľkokrát vyjadril, že jeho cieľom je zaočkovať celú populáciu. Jeho podiel na výrobe mRNA vakcín a vývoji nanotechnológií je nesporný. Takisto opakovane verejne upozornil, že hrozba vypustenia umelého vírusu je veľká. Preto nerozumiem, prečo keďže som svojim konaním postavil Slovenskú republiku do ochranného postavenia, kedy našim rozhodnutím neprijať IHR a vyhlásením nepodpísať pandemickú zmluvu, neostaneme radšej v pozícii pozorovateľa, kým neprebehnú prezidentské voľby v USA a kým sa jednotlivé štáty nedohodnú na pripomienkach. Ak si prečítate môj štatút a z toho vyplývajúce moje kompetencie, zistíte, že nemám skoro žiadne. Môžem si kúpiť mikroskop, čo som aj urobil, a sám študovať. Z mojich subjektívnych postojov však vystane len subjektívny názor, ktorý bude mať cenu dobrého titulku vo vašich bulvároch. Ako príklad uvediem, že otázku smrtnosti riešilo Štatistický úrad Slovenskej republiky prevzatím z úmrtných listov, avšak sám som kontroloval niektoré úmrtné listy, ktoré prišli na NCZD zo Štatistického úradu a s prekvapením som zistil, že mnohé z nich neprešli korektúrou a teda niektorí pacienti, čo napríklad umreli pre vykrvácanie, boli vedení na Štatistickom úrade ako zomretí na COVID. Takýchto prípadov tam je veľmi veľa. Kontrola z NKÚ na NCZD, ktorá bola vykonaná v roku 2022, jasne poukázala na nedostatky a tieto nápravy neboli do dnešného dňa vykonané. Jednoducho nemáme žiadne relevantné dáta, ani zber, ani analýzy. Takže oprieť sa o slovenské štatistiky je márne a hlavne zbytočné. Pokiaľ sa v tejto veci nespraví náprava, budú moje vyjadrenia plané a dočkajú sa len účelového výsmechu. Je toľko jednoznačných dôkazov o škodlivosti mRNA vakcín s presným odôvodnením účinkov jednotlivých častí proteínu hrotu, že nikdy nepochopím, prečo sa kolektívne nezhodneme a nerozhodneme okamžite ukončiť používanie týchto preparátov a nevyčleníme na pár mesiacov pár odborníkov zo všetkých oblastí, ktorí potvrdia alebo vyvrátia tieto tvrdenia. To, že vakcína nie je vakcínou, ale biologickou zbraňou produkujúcou prión, je dokázaný fakt vedecký, ale asi každý čaká na závery súdov. Vakcíny sú neúčinné a nebezpečné, sú drahé a sú biologickou zbraňou. Je len otázkou času, kedy to niekto oficiálne prizná. Je navrhnutá účinná liečba, ktorá nie celkom korešponduje s tou našou. Najhoršie na tom celom je, že vždy, keď sa otvorí nejaká Pandorina skrinka pri mojej téme, vždy ostala podstata v mojej mysli. A to je fakt, že niekto vyrobil a vyrába vírusy, súbežne s tým aj diagnostické testy a testy a vakcíny. A keď bude ten správny čas a bude moc zdravotných politík centralizovaná vo WHO, tak ideme na to. Ono je to tak pravdivé, reálne, hrozné a fantastické, že ak nám vládcovia tejto republiky nedajú pomocnú ruku a spoločne sa jasne nedohodneme, čo ideme robiť, môžeme túto tému zabaliť, starať sa o konsolidáciu zdrojov, budovať diaľnice a otvárať tunely, avšak direktíva WHO nám minú štátnu kasu, diaľnice budú prázdne, tunely budú akurát tak finančné. Ľudia budú chorí, nebude HDP a nebudú ani zdroje. Závislosť na celku porastie a dnešné krásne koncepty a plány, ktoré pomáhajú rozvoju krajiny, si nebudú všímať tichého zabijaka. Glutinujú moje červené krvinky a vyblednú, čiže strácajú kyslík v priebehu niekoľkých sekúnd pri kvapnutí preparátu Pfizer alebo Moderny do kvapky mojej krvi. Je až neuveriteľné a zaražajúce, že tieto zmeny sa musia okamžite označiť za nenormálne. Tak závažné veci tak jednoduchou a dostupnou metodou. Ako je možné, že takéto jednoduché pokusy nedokázalo Šuko zrealizovať, povedať stop, napríklad nanotechnológia, o ktorej nevieme s určitosťou povedať, aký vplyv na organizmus to bude mať. Účinnosť vakcín je už nepochybne preukázaná, je minimálna až neúčinná, s množstvom nežiaducich účinkov. Ale kto mohol vôbec dopustiť očkovanie detí, ktoré nie sú ani rizikovou skupinou?
A o otázke povinného očkovania nesmie byť ani reč. Každý, kto uvidí, čo je obsahom ampuliek, musí ostať zhrozený a ako dôkaz odmietnutia takéhoto preparátu mu musí stačiť ako dôvod, čo uvidí pri bežnej mikroskopii. Ale ako by to bolo možné, keďže aj za naše vlády očkujeme ďalej a aj deti? Veď to sa odsúdime v priamom prenose. Kto bude o týchto postupoch rozhodovať, keď nie my? Musím povedať, že som v začiatku svojho pátrania popravde nevedel, že existuje toľko odborných štúdií o nežiaducich účinkách vakcín a som zhrozený, že na to u nás nikto nepoukazuje, teda okrem cenzurovaných kritikov. Neviem si teraz predstaviť, že prídem na vládu a poviem, odporúčam okamžite zastaviť očkovanie mRNA vakcínou. Čo budete robiť? Čo budeme robiť? Veď my sme zodpovední v podstate za tie isté zločiny ako pôvodní aktéri. Kto si toto zoberie na zodpovednosť? No ja musím. Preto vám pri plnej vážnosti odporúčam, okamžite zastavte očkovanie mRNA vakcínami až do dokázania ich účinnosti a bezpečnosti. To je moje najsilnejšie vyjadrenie a stopa, ktorú tu musím nechať a otlačiť v tomto momente. Ale najzávažnejšie zistenie je, že mRNA preparáty menia ľudskú DNA. Dvomi základnými cestami. Účinkom reverznej transkriptázy a prítomnosťou plazmidovej DNA po masovej výrobe na kultúrach E. coli. A toto už je súperenie s Bohom. Témou je celoplošné testovanie. Taký biomedicínsky nezmysel celý svet musí uznať, že v tomto máme prvenstvo. Neexistuje žiadne odborné odôvodnenie, že v prítomnosti infekčného agens, kedy izolácia chorého má byť neprekonateľným štandardom, nahrnieme na jeseň do sichravého počasia celú populáciu a potom ju testujeme s nepresnými testami. Toto sám generálny prokurátor mal zastaviť aj bez odborného odôvodnenia. Z tohto musíme kolektívne vyvodiť trestnoprávnu zodpovednosť a verejne priznať, že na tejto nezmyselnej armádnej akcii s názvom Spoločná zodpovednosť sa podielala aj armáda Slovenskej republiky, a teda aj pani prezidentka. Otázka antigénových testov a PCR diagnostiky je tak významne prepletená so záujmami politikov a komerčnej sféry, že bude veľmi komplikované dôjsť k nejakým konečným záverom. Principiálne však musím spomenúť tieto podstatnosti. Vieme, že prvotné antigénové testy aj pri celoplošnom testovaní nevedeli odlíšiť chrípku od SARS-CoV-2. Aký bol antigen v antigénových testoch, keď nevedel odlíšiť chrípku? My tieto dôkazy máme. Je vedecky dokázané, že aj keď pacient už zdravý, môže nosiť stále reziduá z antigenov, ktoré ostali z rozpadnutých vírusov. Z toho vyplýva, že pacient pri celoplošnom testovaní mohol byť infekčný na SARS-CoV-2 alebo vírus chrípky, ale mohol byť aj v štádiu remisie z oboch infekcií. Pretože je otázkou času, kedy budeme musieť uznať, že neexistuje žiadny vedecký základ pre tvrdenie, že rúška bránia šíreniu infekcie SARS-CoV-2. Musíme si nárokovať na možnosť suverénne kontrolovať akúkoľvek látku, ktorú ideme ponúknuť našej populácii. Preto navrhujem a odporúčam urobiť v tejto súvislosti nápravu. Rovnako odporúčam, aby každá ďalšia zmluva pri nákupe vakcíny, liečiv, obsahovala klauzulu, že za nežiaduce účinky si plne zodpovedá firma, že v nákupnej cene bude zahrnutá aj cena za likvidáciu nepoužitej alebo expirovanej látky a že štát bude mať možnosť kedykoľvek odstúpiť od zmluvy v prípade, ak sa preukáže vnútroštátnymi prostriedkami škodlivosť takejto látky. V PCR diagnostike musím povedať toľko, že kdokoľvek tvrdí, že ju vymyslel, tak klame. Všetko bolo presne definované už pred pandémiou. Primery, dopredné, dozadné, rovnako aj počet cyklov, ktoré majú byť použité k správnej diagnostike. Odporúčaný počet cyklov 20 až 28 v blízkosti threshold line a odporúčané počty, ktoré nám anonymne hlásili jednotlivé pracoviská, aj odporúčania z Úradu verejného zdravotníctva použiť 40 až 45 cyklov, je podľa mňa tak závažné pochybenie, že by sa mohlo dať postaviť do trestnoprávnej roviny. Iný dôvod ako umelé vyrábanie počtu pozitívnych v tom nevidím. Podľa rozhodnutia Lisabonského súdu z novembra 2020 je záver, pri počte cyklov na 35 je pravdepodobnosť, že pacient je infekčný len 3%. Otázka incidencie aj smrtnosti je preto na teraz sporná. Na druhej strane práve alternatívne médiá zohrali významnú úlohu pri záchrane veľkej časti populácie pred očkovaním mRNA preparátmi. Za to im právom patrí vďaka. Nemôže sa stať v budúcnosti, že priestor pri jednom stole nedostane doktor Sabaka a doktor Lakota súčasne, ak o to požiadajú. Rovnako aj vyjadrenia typu vakcína je sloboda, vzhľadom k tomu, že vakcína bola podmienečne schválená a už tedy štúdie poukazovali na nízku účinnosť a nebezpečenstva vyplývajúce z možných nežiaducich účinkov, boli známe. Takisto propagácia akéhokoľvek liečiva pre celonárodné použitie umelcami, politikmi, športovcami musí byť zakázaná. Neochota správne liečiť pacienta v primárnom kontakte je prvým podozrením k hľadaniu dôvodu vysokej nadúmrtnosti. Primárna ambulantná sféra azda z obavy o vlastné zdravie neliečila pacienta, mnohí lekári nechávali odkazy na svojich dverách.
že covidových pacientov neliečime. Ale liečili sme cez mobil. To, kam sme sa dostali. Ak by sa správna diagnostika opierala aj o klinické príznaky a započala by sa správna skorá liečba, väčšina pacientov s príznakmi covidu nemuseli byť hospitalizovaní, ale včas liečení v ambulantnej sfére. Každý lekár, ktorého poznám, mal vo svojej ambulancii aj Ivermectin, aj hydroxychlorochín, ktorých podávanie sa ukázalo ako účinné. V nemocničnej starostlivosti si dovolím poznamenať len toľko, že mnohé covidové oddelenia neliečili správnymi postupmi, nepoužívali už v tom čase overené postupy zo zahraničia a uprednostňovali odporúčané fiaská typu Remdesivir. Pre odhalenie všetkých omylov a krivd z minulosti by sme museli vyvodiť trestnoprávnu zodpovednosť a odbornú zodpovednosť na toľkých miestach, že by sme museli stavať nové väznice. Preto som vláde odporúčil, aby sa jednoznačne rozhodli a dohodli, ako budeme postupovať. Urobme spoločne aspoň to správne gesto, že zastavíme aplikáciu mRNA preparátmi až do dokázania účinnosti a bezpečnosti a odmietnime novelizáciu IHR predpisov a pandemickú zmluvu. Toto nech ostane v tejto fáze ako otlačok z mojej činnosti v pozícii splnomocnenca vlády. Nech nám Pán Boh všetkým v tomto pomáha a osmelí nás. Ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujem, že si pozrel toto video. Ak sa ti páčilo a chceš viac zaujímavého obsahu, nezabudni ma podporiť. Stačí kliknúť na like a prihlásiť sa na odber. Prajem ti krásny deň.